My sme robili celú obec v Mlčice Lieskove. Máme tuto aj školu, aj kláštor, vlastne väčšinu, čo je v našej obci. Ideš tu. Uh, Postavili sme tu futbalové ihrisko, aj veľa domov, akoby jednotu a dalo nám to dosť dlho zabrať. No, my sme vlastne aj tak trošku nestíhali. A ja som asi najviac hľadala na bytovky, ktoré sú na konci uličky. No a ja asi na to, že sme tam na konci robili tú stanicu, vlak sme moc nestihli, ale podarilo sa nejako. No, tak my sme spravili aj železničnú stanicu, akurát sa nachádzame v podchode a zabralo nám to dosť času. Spolu celý ten projekt nám zabral vyše 50 hodín, keď som to stopla a naozaj sme si na tom dali záležať.